Porozprávam vám jeden zvláštny príbeh o plyšovom medvedíkovi, ktorý sa volal Uf. Plyšové hračky nie sú len bezduché bábky slúžiace deťom na hry a maznanie. V iných svetoch a dimenziách vedia plyšové stvorenia hovoriť, hýbať sa a majú rovnaké prednosti a slabosti ako ostatní. Náš príbeh sa odohráva na ostrove Friesen, ktorý sa nachádza skoro uprostred vesmíru a hovoríme mu aj ľadový ostrov. Takých ostrovov je vo fantázii viac. Pokrývajú ich len sneh, ľad a zamrznuté jazerá. Kvôli veľkej a nikdy nekončiacej zime tu žije len málo stálych obyvateľov. Ostatní sem cestujú vždy len na chvíľku, užiť si zimné radovánky. Pri jednom zamrznutom jazere žije ľadový medveď a s ním aj jeho priateľ, plyšový medvedík Uf. Medveď je veľký dobrák a s Ufom to nemá jednoduché. Milý plyšak je totiž náladový a veľmi pyšný. Neustále medveďovi opakuje: Čo ešte na tejto planéte vlastne robím? Ja s mojim roztomilým výzorom vedel by som si život zariadiť aj inak. Prečo sa tu mám s tebou nudiť, pozerať na to, ako chytáš ryby na večeru, alebo ako leňošíš na snehu? Ja mám predsa naviac. Medveď sa vždy len usmeje a čaká, kým to jeho kamaráta prejde. Nesnaží sa mu dohovárať. Vie, že by sa iba pohádali a k ničomu by to neviedlo. Keď má Uf dobrú náladu, je celkom príjemný a zábavný. Stavia zo snehu a ľadu rôzne stavby, guľuje sa s medveďom alebo mu pomáha chytať ryby. Nič ale nie je také, ako na prvý pohľad vyzerá. V hlave sa mu už totiž rodí plán, ako opustiť ostrov a nájsť šťastie inde. Nič na ňom nie je badať a len si sem tam pofrfle. No jedného dňa však ľadový medveď zažil poriadny šok. Uf sa ako zvyčajne rozčuloval nad tým, ako je na Friesene a s medveďom nuda, že nikto neocení jeho kvality. Už tu viac neostanem. Všetko som si poriadne premyslel, nič mi nebráni v tom, aby som odišiel z ostrova. Kričal Uf. A čo ja? Mňa tu necháš samého? Vieš predsa, že moji najbližší bratia žijú odtiaľto pol dňa cesty a jediný priateľ, ktorého mám, si ty. Čo si tu sám počnem? Alebo zoberieš ma so sebou? Hovoril mu so smútkom, ale zároveň s nádejou v hlase medveď. Uf si len namyslene odvrkol a povedal: A čo by som s tebou na cestách robil? Si pomalý, neohrabaný a všade inde by ti bolo ťažko. Nikto by o teba nestal, si veľký a všetci by sa ťa báli. Po týchto nemilých slovách sa medveď otočil a so zvesenou hlavou odchádzal preč. Nechcel, aby Uf videl boľavé slzy v jeho očiach. Chcel byť statočný a ukázať mu, že sa bez neho zaobíde. Tú noc spali medveď a Uf naposledy pritúlený jeden k druhému. Ráno hneď na úsvite plyšák vykročil v ústrety novému životu. Smutný medveď mu mával na rozlúčku, kým ho nestratil z dohľadu. Na druhý deň sa Uf vydal na kraj ostrova, aby prestúpil na nejaký iný okolo plávajúci ostrovček a odtiaľ možno niekam ďalej. Celý ostrov sa dal prejsť za deň a noc a pretože býval s medveďom uprostred Friesenu, cesta mu trvala len jeden deň. Možno sa, deti, pýtate, prečo nepoužil teleportačnú studňu. Pretože na ľadových ostrovoch teleportačné studne nie sú. Asi ich nikto nevykopal alebo nevyčaroval. Jednoducho tu nie sú. Keď Uf prišiel na koniec ostrova, v tej chvíli sa okolo plavil akýsi ostrov. Bol veľký a vyzeral byť aj teplejší a slnečnejší, ako bol Friesen. Uf sa rozbehol, odrazil a skočil. Ani sa neobzrel za svojím v diaľke miznúcim domovom a len si pomyslel: Ale som si to dobre načasoval. Tuto vyzerá naozaj útulne. Zaručene tu rýchlo nájdem nových kamarátov. Skúsim teda ostrov preskúmať.
Uf sa teda vydal vpred. Nestačil sa čudovať toľkej kráse okolo seba. Tečúce potôčiky, spievajúce vtáčiky, šantiace zvieratka. Nikdy predtým také niečo nevidel. Vyzerá to tak, že sa mi tu bude páčiť, pochvaľoval si sám pre seba. Len nájsť ešte niekoho, s kým by som sa mohol porozprávať. Mudroval. Putoval, šiel jeden deň, druhý, týždeň a nikoho takého nestretol. Ostrov bol krásny, plný zvieratiek, ale žiadni plišáci ani iné hovoriace stvorenia na ňom nežili. Keď to Uf pochopil, skočil do najbližšej teleportačnej studne dúfajúc, že tento raz sa ocitne na inom, pre neho vhodnejšom mieste. Keď ihneď po pristáti zistil, že sa ocitol na sírov smrdiacom, dymom sa dusiacom a ohňom tlejúcom ostrove, snažil sa o čo najrýchlejší odchod. Uf bol, milé deti, na jednom z dračích ostrovov. Nevedel to síce naisto, ale inštinkt mu napovedal, že ho tu nič dobré nečaká. Preto ihneď, ako uvidel studňu, hnal sa k nej, aby sa dostal preč. No, bolo to len tak. Už si ho všimol veľký modrý drak, ktorý nenechá nikoho živého zo svojich pazúrov vyklznúť. Našťastie to vstihol, skočil do studne a už sa tešil na nový domov. Ostrov, na ktorom sa ocitol, bol na prvý pohľad veľmi pekný. Panovalo tu slnečné počasie, behali tu zvieratka a dokonca Uf konečne narazil na niekoho, s kým sa mohol porozprávať. Škriatkovia a víly plišáka pohostili a nechali ho odpočinúci. Nechať ho u seba ale nechceli. Vieš, Uf, ty sem nepatríš, my tu máme svoj poriadok a ten nikdy nemeníme. Nikoho tu nechceme. Ty máš určite niekde svoj domov, kde na teba niekto čaká. U nás svoje šťastie nehľadaj. Uf bol zaskočený odmietnutím. Vy ste tak pohostinní a dobrí. Je mi s vami dobre, tak prečo tu nemôžem zostať? Najmúdrejšia z víl odpovedala. Nie si proste dosť pekný na to, aby si žil s vílami. A najstarší škriatok sa pridal. A čarovať nevieš. Nie si teda hodný žiť ani so škriatkami. To bolo na Ufa veľa. Zaslepený myšlienkami na svoju dokonalosť vykríkol. Tak ja vám nie som dosť dobrý? Dosť pekný? Tak aby ste vedeli, odchádzam preč a nikdy sa už k vám nevrátim. S týmito slovami opustil Uf víly a škriatkov a vydal sa ďaleko od toho miesta. Na obzore totiž zbadal veľkú horu, ktorá vytvárala obrovský mohutný tieň. Zaujímalo ho, čo tam asi nájde. A čo myslíte vy, deti? Tušíte, čo tam Uf nájde? Zamieril teda k veľkému tieňu až na okraj veľkého pralesa. Ďalej sa mu ísť nechcelo, ale v ušiach mu zneli potupné slova víl a škriatkov a preto sa predsa len odhodlal a do lesa vstúpil. A v tom sa začali diať zvláštne veci. Zo stromov sa na Ufa spúšťali dážniky, jeden za druhým rôznofarebné mrmlajúce dážniky. Prosím, deti, čo hovoríte? Že už viete, kam Uf zablúdil? Áno, je na plajde a je v peknej kaši. Dážniky obklúčili Ufa a začali sa dohadovať jeden cez druhého, čo s ním urobia. Viacerých tešila predstava živého terča, čo plišáka poriadne vystrašilo. Zozbieral všetky sily a hlasno zareval. Zo mňa nikto terč robiť nebude. Ja som hrozný Uf a začarujem každého, kto si na mňa bude dovoľovať. Zabralo to. Dážniky boli tak prekvapené, že sa nezmohli na odpor a Uf rýchlo utekal preč. Čoskoro sa dostal z pralesa von, ale utekal stále, ako by mu za pätami horelo. Ani sa neobzrel, či ho niekto prenasleduje. Chcel byť rýchlo preč. Preč od dážnikov, víl a škriatkov, skrátka preč z plajdy. Vyčerpaný Uf konečne dobehol na kraj plajdy a uvažoval, čo bude ďalej robiť.
Cítil sa veľmi osamelý, cnelo sa mu po ľadovom ostrove a po medveďovi. Spomenul si na svoje kruté a škaredé slová úbohému priateľovi a veľmi sa zahanbil, až sa neubránil plaču. Zrazu v závoji slz uvidel blížiaci sa ostrov. Bol biely, zamrznutý a snehom pokrytý, rovnaký ako Frizon. Nerozmýšľal teda a rýchlo naň preskočil. Vedel, že už nemá čo stratiť. Skúsi, pôjde celý deň a buď nájde svoj domov, alebo je na zlom ostrove. Už vám to môžem prezradiť. Uf bol na správnom ostrove. Ani nevedel, aké mal vlastne šťastie. Vo fantázii sa málo kedy podarí natrafiť na rovnaký ostrov dvakrát. Väčšinou človek blúdi sem a tam vesmírom a domov už netrafí. Len niektoré vyvolené stvorenia majú schopnosť cestovať tam, kam samé chcú. Ale o tých až inokedy. Možno mu pomohla šťastná náhoda. Kto vie? Dlho netušil, kam sa dostal, až keď putoval celý deň, zdalo sa mu, že okolitú ľadovú krajinu spoznáva. Kamarát medveď však nikde nebol. Bol veľmi smutný. Posadil sa na okraj zamrznutého jazera a plakal. Odrazu sa za ním ozvalo vržďanie snehu a dobrácky hlas. Tak ty si späť? Trafil si domov? Bolo mi za tebou veľmi smutno. Vyskočil a rýchlo bežal medveďa objať. Som taký šťastný, že si tu. Myslel som si, že si odišiel preč a že ťa už nikdy nenájdem. Kam by som chodil? Bol som len na návšteve u bratov. Bolo mi tu veľmi smutno, ale niečo ma hnalo späť domov. Hovoril som si, čo keby sa vrátil a nenašiel ma tam. Hovoril medveď. Sa priznal a vyrozprával mu, ako sa mal vo svete a ako sa poučil a sľúbil, že už nikdy neodíde preč a nikdy nebude na medveďa zlý. Tú noc zaspávali pritúlení jeden k druhému a obaja sa zo sna usmievali. Čo sa im asi snívalo?